Koronavírus, fenomén současnosti. Dnes všetky štáty, všetci ľudia na planete hovoria o koronavíre. Koronavírus sa stal centrom všetkých diskuzí, všetkých rokovaní, vlád, krízových štábov, politických elit a tak ďalej. Stal sa predmetom jednání virologov. Dneska hľadanie vakcíny na koronavírus je považované za kľúčovú otázku medicínskeho výskumu. Ale niekedy to skutočne človeku pripadá ako rozhovor o lochneskej oblude. Všetci o nej hovoria, každý si ju predstavuje po svojom. Máme more výskumov, more štúdií, ale nevieme stále dať odpovede na kľúčové otázky. Ak prežijete ochorenie, máte imunitu? Ako dlho vydrží tá imunita? Ak vyzdraviete, zostanú latentné ložiská koronavíru vo vašom organizme? Ako dlho? Čo aktivuje potenciálne tieto latentné ložiská koronavíru? Vieme, že koronavírus spôsobuje kaverny vo vašom plúcnom tkanive. Za normálnych podmienok sa plúcne tkanivo obnoví. Tentokrát v prípade koronavíru sa neobnovuje. Máte skutočnosti, že sú napríklad štúdie, ktoré sa zaoberajú genetickou skladbou koronavíru a ktoré hovoria o prepojenosti vašej genetickej výbavy imunitného systému a schopnosti zvládnuť koronavírus. Dnes všetci diskutujú o rúškach, karanténe, inteligentnej alebo inej, ale nikto nehovorí o tom, až konečne sa minulý týždeň objavili informácie, že vlastne kľúčovou otázkou na prekonanie koronavíru je posilnenie vášho imunitného systému. Pretože váš imunitný systém, vzhľadom na tisícky rokov existencie ľudského druhu, nepochybne zvládol všetky vírové hrozby, ktoré sa v doterajšej histórii objavili. A uvedome si, že koronavírus je len jeden z tisícov možných vírových rizík, ktoré sa objavujú v tisícoch rokov histórie druhu Homo sapiens. Ak sme ich všetky prekonali, znamená to, že aj v tomto v prípade sme schopní prekonať tento koronavírus a zmysluplná otázka znie za cenu obetí a za cenu zmysluplných obetí. Musí ich byť veľa, málo, aby sme získali imunitu a podobne. Nezabudnime, že dokonca vďaka morovým pandémiám 40% európskej populácie má imunitu voči moru. Pravda za cenu obrovských obetí, kedy zmizla až polovička obyvateľov Európy, ale máme imunitu. Podobnú imunitu majú iné územia a teritória planety, napríklad voči cholere, voči týfu, voči iným druhom hemoratických horúčok a podobne. Mali by sme teda skúmať, aká je väzba medzi imunitným systémom a schopnosťou zvládnuť tieto rizikové fenomény. Okrem toho vieme, ako funguje vírový systém ochorení, ako sa pri jednotlivé častice a jednotlivé buňky koronavíru prilepia na naše buňky, akým spôsobom ovplyvňuje metabolizmus buniek, ako sa rozmnožujú, to už vieme. A nie je dôležité teraz, či ten koronavírus vznikol umele alebo unikol náhodou z wuhanských laboratórií a podobne, ale kľúčovou otázkou je, ak vieme, že len v poslednej dekáde ste mali Creutzfeldt-Jakobsovú chorobu, mali ste SARS, mali ste vírus Zika a dnes máte koronavírus, znamená to, že sme v latentnom ohrození vírovými pandémiami, ale čo robíme preto, aby sme posilnili náš imunitný systém? Dnes vieme, že náš imunitný systém je poškozovaný mnohými faktormi z prostredia. Dnes, keď vezmete štúdiu, napríklad čínska štúdia ako najvýznamnejší fenomén a najrozsiahlejší o výskume príčin civilizačných chorôb, kardiovaskulárnych a onkologických, zistila, že kľúčových 80% príčin chorôb sú chemické zloženie našej potravy. Ak vieme, že chemické zloženie potravy ohrozuje náš imunitný systém, mali by sme teda začať zvažovať o charaktere agrárneho sektoru a vyrábaných potravín. Znamená to, že v tomto prípade chemizácia, ktorá bola veľmi pohodlná, ale znamenala zmenu kolobehu uhlíka v prírode, viedla k inému procesu metabolizovania prvkov v pôde, vytvárania iných produktov mikrobioty v pôde, na základe toho potraviny, ktoré obsahujú mnohé stopové prvky, ktoré náš organizmus nezvládne, spôsobujú permanentné, nazvíme to excitovanie, v tomto prípade to znamená obrovskú aktiváciu imunitného systému a v konečnom dôsledku náš systém, ak je neustále excitovaný, tak pracuje na 200% a tak ako aj motor vášho auta, ak bude bežať na 200% po určité dobe skolabuje a už potom vás nikde neposunie. Takže ten náš imunitný systém je v podstate zložitejšej podobe. No vezmime k tomu najnovšie výskumy medicínske posledných 5 až 7 rokov o zlatej triáde. To znamená prepojení prvého mozgu, druhého mozgu, neurálneho systému, tráviaceho traktu a nášho imunitného systému.
Je to triáda, je vzájomne prepojená. Spôsobom, akým dostávame potraviny a látky do organizmu a zároveň ich informačne spracováva náš neurálny systém, určujú funkčnosť alebo nefunkčnosť imunitného systému. V takomto prípade, ak vás nakopnem a nakopnem dobre s imunitným systémom, tak tento vírus naozaj bude mať charakter ľahšej chrípky, ktorú, ako je známe od našich predkov, chrípka trvala 7 dní a vyliečili ste ju horkým čajom, slivovicou a vyležaním v posteli. Nemuseli ste mať plúcnu ventiláciu. Ale tu sa dostávame k ďalšiemu zvláštnemu fenoménu COVID-19. Najhroznejšia skupina sú seniori, ľudia nad 65 rokov. Musíme ich teda chrániť a musíme zamerať všetky opatrenia na ochranu tejto kategórie ľudí. Ale prečo potom najväčší rozsah infikovaných je veková kategória 30 až 45 rokov? Nie kategória 65 rokov a viacej. 65 rokov a viacej, no to je preto, že už majú oslabený imunitný systém. Nie. Oni ho majú dokonca funkčnejší ako mladá generácia, ktorá je postihovaná mnohými ďalšími dôsledkami chemizácie prostredia a ďalších druhov smogu, ktoré sa v prostredí vyskytujú, ako elektromagnetický, svetelný, zvukový, chemický a tak ďalej. Len problém je, že u staršej generácie vďaka chemizácii máte podstatne rozvinutejšie ochorenie na ťažké závažné choroby, ako sú onkologické, kardiovaskulárne, neurodegeneratívne a tak ďalej. A už vôbec nechcete sledovať skutočnosť, že drvivá väčšina prípadov smrti, 99%, sú ľudia, ktorí mali pridružené ťažké choroby. Od astmy a žltačky až po rakovinu. Znamená to teda, a ďalšia konečne priznaná fáza, vystúpenie európskych virológov, najväčším faktorom hrozby je obezita, nadváha, stres. Nie vek. Vek nie je rozhodujúci. V tomto prípade, ak poznám tieto skutočnosti, mal by som začať uvažovať nielen o riešení vakcíny, ale o riešení toho, aby som predchádzal oslabeniu imunitného systému väčšiny populácie. Potom sa asi nedivíte, že nemecká koncepcia budúceho vývoja nemeckej spoločnosti je založená na 5 bodoch. Návrat agrárneho sektoru k nechemickému produkovaniu potravín. Výroba kvalitných potravín. Preventívne zdravotníctvo, inteligentné vzdelávanie a ekologická energetika. Prečo o tomto nesmierne zaujímavom koncepte nemeckého smerovania k budúcej spoločnosti nehovoríme všetci ostatní? Pretože tie kvalitné potraviny znamenajú, že väčšina chorôb vás neohrozí. Potom zostáva pre zdravotníctvo prevenčná úloha a prevencia znamená tú krásnu rovnicu. 10 eur prevenčných výdavkov znamená ušetrenie 1000 eur klinických výdavkov. Naraz zistíte, že máte odpoveď na otázku, či peňazí na zdravotníctvo je dosť alebo málo. Ale to potom znamená, že dnešná spoločnosť, založená na informáciách, nesmierne dynamicky sa meniaca a prebiehajúca v obrovskej fáze 4. technologického skoku, potrebuje vzdelanie. Ale nie sekvenčné, ale interdisciplinárne, chápajúce podstatu vecí a architektúru súvislostí. V tom prípade to vzdelávanie je celoživotné, týka sa každého člena spoločnosti. A jedným z podstatných fenoménov vzdelávania je poznanie, čím sme. Ako funguje náš organizmus? Alebo si naozaj myslíte, že odrazom logiky to, že sa cez Vianoce prežeriete, potom idete do fitka, aby ste minuli kalórie, ktoré ste tam získali a pritom oslabíte svoj imunitný systém zložením potravy? Ale my sme predsa homo sapiens, nie homo debilicus. Takže mali by sme jednať múdro a uvážlivo. A práve preto ten nemecký systém by bol hodný nasledovania. Tých 5 bodov včítanie ekologickej energetiky znamená, že nachádzame princíp dynamickej homeostázy vo vnútri spoločnosti, v jednotlivcovi a vo vzťahu spoločnosti a prírody. Potom naraz nemáte diskusie o emisiách alebo o jadrovej energetike. Ale chápete, že musíte nájsť novú dynamickú rovnováhu medzi ľudskou spoločnosťou a prírodou. Nezabudnite na známú sentenciu. Planéta bez človeka prežije. Človek bez planéty nie. A z tohoto hľadiska sa dostávame zaujímavým oblúkom znova ku covidu. Covid. Je to veľmi zaujímavý fenomén. Posledné roky, keď sa ukázala skutočnosť, že 4. priemyselná revolúcia povedie k obrovskému uvoľneniu času pre väčšinu populácie. Skutočnosť, že vďaka technickým a iným podmienkám môžete pracovať 4 dní v týždni, 3 dní v týždni, po 6 hodín, môžete pracovať z domu a podobne. Bude znamenať, že populácii venujem obrovské množstvo času. Môžem posunúť dôchodkový vek na 70 rokov, čo dnešným ľuďom môže pripadať hrozné, ale predstavte si, že vďaka medicíne väčšina populácie dožije 100 rokov.
Ale nedožije vo vegetatívnom stave v nemocnici na prístrojoch, ale dožije vo fyzicky normálnom stave. 100 rokov. 30 rokov voľného času, voľného života. Viedli sa veľké diskuzie, čo spraví človek s týmto voľným časom. Malé prieskumy nevedeli schopné dať odpoveď. Ale dnes máte fantastickú odpoveď. Ľudia sú doma mesiac, dva, tri. Sú povinne doma. Majú more voľného času. Niekto prerába byt, niekto je zavretý na chalupe, niekto sa naraz viac venuje rodine, niekto sleduje dementné seriály a všetko možné v našich médiách. A kto z toho bude mať najväčší profit? Nezabudnite, tí poskytovatelia informačných služieb cez net, Facebook, Amazon a ďalší. To znamená, dnes majú obrovskú sociologickú vzorku, ktorú keď vyhodnotíte všetko, čo dávajú ľudia na sociálne siete, čomu sa venujú, čo robia vo voľnom čase, jak znášajú kritickú situáciu, je nesmierny poligón informácií o tom, ako bude reagovať spoločnosť na krízové situácie, čo je pre ňu kľúčové, čo bude chcieť ďalšiu hru o tróny, ďalší seriál Netflixu. A kto to bude dodávať? To je skutočný obraz ceny informácií o budúcej spoločnosti. Takže sa nedivte, že v Spojených štátoch rozvíjajú koncepciu informačnej humánnej spoločnosti. Prínos jednotlivca pre spoločnosť je daný informáciami, ktoré tú spoločnosť posunuli. Ak je to ochlasta, tak tie informačné prínosy sú nulové. To znamená, jeho aj dôchodok bude pozostávať naozaj len z toho spotrebného alkoholu, ktorým zabezpečil fungovanie štátneho rozpočtu. Ale keď je to mysliteľ, skúmajúci podstatu vecí a informácie, ktoré dal spoločnosti, posunú poznanie tej spoločnosti, tak si zaslúži odmenu za tie informácie. Nie ako skutočnosť, že dnes žije Facebook z toho, že dostáva informácie zdarma, ktoré mu radi poskytneme. A nič za ne zaplatí. Ale ich vyhodnotením získa miliardy a bilióny dolárov. Je to teda zrkadlo. Skúsme sa pozrieť na pandémiu covidu, na to, že sme urobili karanténu, ako zrkadlo dnešnej spoločnosti z hľadiska zmysluplnosti, nezmysluplnosti, hlúposti a všetkého ostatného. Prečo o tom hovorím? Všetci máte predstavu, že táto spoločnosť je logická. Prečo máme počítače, máme superpočítače, máme umelú inteligenciu, máme roboty, máme chatboty, koboty, máme genetické inžinierstvo. Prečo potom? Hlavný prínos umelej inteligencie je považované to, že obmedzí a zruší zbytočne vyrábanú produkciu. Uvedomujete si, akú veľkú časť vyrábanej produkcie nikdy nespotrebujete, aká skončí v recyklácii a odpade? Že 50% textilných výrobkov sa nikdy nepredá? Že 20% aut sa nikdy nepredá? Že svet okolo vás je plný výrobkov, ktoré vy ste nechceli. Ale výrobca ich vyrobil a presvedčuje vás, že ich nevinutne musíte kúpiť, pretože momentálne sú úverové sa podmienky vynikajúce, sazby sú na nule a ktorý blbec by to nevyužil. Opäť, koronavírus viedol k zajímavej situácii. Odhalil ledví dnešnej spoločnosti. Odhalil jej konzumný charakter, neuvažovanie, jej koristnícky prístup k prírodnému prostrediu. Stačí, keď prišiel koronavírus a obloha nad čínskymi mestami sa vyjasnila. Smog, ktorý je typickým znakom ázijských megapolis, je naraz preč. Niečo, čo bolo predtým nemysliteľné, no kto by si dovolil obmedziť priemyselnú výrobu, sa stalo realitou. Ľudia, ktorí dnes pracujú z domu, naraz zistili hranice práce z domu. Nie, že budú všetci robiť home office a nebudú sa stretávať a budete mať len space kancelárii a nebudete vôbec potrebovať sociálne kontakty. Nie. Sociálne kontakty sú kľúčové. Viete, čo je jeden z paradoxných javov? COVID nás zarúškoval. Váš organizmus vníma všetky neverbálne signály, ktoré vysielate. Dnes sa tie signály zúžili na výraz očí. Ale oči, tvrdili filozofi, sú bránou do ľudskej duše. Dneska nevidíte pohyb úst, brady, obočia, ostatných vecí. Ste zarúškovaní. Vidíte len oči. Všimnite si, ako sa veľká pozornosť ľudí pri diskuziách sústreďuje na výraz očí.
Vy ste z toho množstva informácií, ktoré bežne evidujú vaše senzory, vášho organizmu, naraz boli prinútení a zúžení len na oblasť očí. Je to veľmi zaujímavý fenomén. A na druhej strane samotný COVID umožnil ďalšiu vec. Jo, sme doma, je to vynikajúce, že nemusím ísť do práce, nezaťažujem MHD ráno, nestresujem sa, robím z domu. Ale zároveň máte dve zajímavé zistenia. Dlhodobá práca z domu spôsobuje pokles produktivity až o 30%. Ale po druhé, po určitej dobe, väčšina výskumov ukazuje 3 až 5 mesiacov, začnete strácať sociálne funkcie. Začínate byť neistý, nespavý a podobne. Pretože nič nenahradzuje fyzický sociálny kontakt. Váš organizmus je nastavený za milióny rokov vývoja na sociálny kontakt. Sme sociálne bytosti, musíme existovať v skupine a musíme v tej skupine vymieňať informácie. Na to sme nastavení, na to je nastavený náš neurálny systém. A z tohoto hľadiska COVID poprvé obmedzuje sociálne kontakty, lebo je síce pekné si zavolať smartfónom a dokonca použiť napríklad WhatsApp alebo podobne, ale tak, ako čítanie Kindle nenahradí čítanie fyzickej knihy, ani ten WhatsApp nenahradí fyzickú diskuziu medzi dvoma ľuďmi. Nezabudnite, keď čítate knihu, váš mozog neuvedomele a bez vášho vedomia vytvára abstraktné obrazy situácií, ktoré sú v knihe napísané. Vytvára a modeluje tieto situácie a vás pripravuje na možnú reakciu, pokiaľ sa s tými situáciami stretnete v reálnom živote. Robí toho bez toho, aby ste si to uvedomovali. Vaše vedomie funguje tak, ako nevieme. My dodnes nevieme, ako funguje vedomie, takže úvahy o umelej inteligencii sú veľmi zvláštnymi úvahami o selektívne malej časti fungovania nášho neurálneho systému. My vieme sledovať pohyb elektronov a jónov vo vašich neurálnych synapsiach, ale pohyb elektronov znamená iba jednu zo siedmých dimenzií vášho myslenia. A tie výskumy v Kanade, v Montreali i v Bostone jasne ukázali nesmiernu zložitosť nášho neurálneho systému. Nesmiernu zložitosť práce s informáciami u nás v organizme. Takže jedna vec sú biochemické procesy, kde práve ten vírus korona sa nám prisaje na buňku, spôsobí tými háčikmi upnutie, zmení jej metabolizmus, stane sa táto buňka zdrojom pre jeho ďalšie rozmnožovanie, ktoré sa zase krvným mečičom dostane do celého tela a podobne. Nesmierne zaujímavý biologický a chemický popis procesu. Ale náš informačný systém má astroneuróny, má iné typy neurónov, ktoré senzoricky snímajú poruchy vo vašom organizme. Náš organizmus má bezpečnostné protokoly, presne tak ako 40 stupňová teplota je najlepším spôsobom likvidácie vírusov, pretože tieto neprežijú. A potom vzniká veľmi zaujímavá diskúzia. Zvýšenie vonkajšej teploty na letnú sezónu na 35 stupňov má vírus zabiť. Ale teplota 40 stupňov vo vašom organizme, ktorým sa organizmus bráni tomu vírusu, nefunguje. Čiže začnite si naozaj klať otázku, všetka česť virológii, všetka česť biochémii, ale skúmame tú správnu odpoveď na správnu otázku, pretože tie víry tu boli vždy. Víry mutovali. Dnes sa napríklad veľmi nehovorí o tom, že už máme vírus D. Mutácia. Za 5 mesiacov. A náš organizmus zvládol vždy tieto mutácie. Je pravda za určitú cenu obetí, takže ten počet mŕtvych je na Slovensku 26, pri normálnej chrípke je to 800 až 900, ale všetci sú zrušení z tých 26. A to už nepovieme, v jakom veku, v jakom inom klinickom zaťažení tí mŕtvi boli, že mali 5 ťažkých diagnóz a celkom logicky by zomreli, či bol koronavírus alebo nie. A tu sme u podstatnej kľúčovej otázky. Naučil nás koronavírus hovoriť pravdu o problémoch seba, spoločnosti a sveta okolo nás? Alebo znova koronavírus vytvoril ďalší paraván medzi realitou a nami? Všetci sa boja, pretože tá úmrtnosť je hrozná. Zoberiete 200 tisíc mŕtvych. Strašné. A bude to strašné, aj keď to porovnáte s počtom mŕtvych za jeden týždeň pri dopravných nehodách, ktorý je dvakrát tak veľký. Keď to porovnáte s tým, že milióny ľudí zomrú na rakovinu každý mesiac
Ale tu rakovinu riešime už desiatky rokov a dodnes nevieme odpoveď. Pýtame sa, prečo je rakovina? Nie, riešime klinické dôsledky. A koronavírus, jedným z poučení koronavíru by malo byť to, že nemáme riešiť dôsledok. Máme riešiť príčinu. A ak príčinou je mutácia víru, tak pre nás musí znieť odpoveď jednoducho. Víry boli aj budú. My sme aj budeme. Ale v čom je riziko víru pre nás? A jak je vysoké miero rizika voči nám? A ako predísť, aby nás vírus prekvapil? Pretože ak predídeme tomu, aby nás vírus prekvapil, nepotrebujete ani karanténu inteligentnú alebo debilnú, nepotrebujete ani rúška. Ale posilnite to, čo mu hovoríme, imunitná spôsobilosť populácie. Nemusí to byť tá premorenosť populácie. Ale poznanie, čo posilňuje a oslabuje náš imunitný systém. Viem, že teraz budím provokačne otázku, ale jedna z vecí, na ktorej sa konečne aspoň časte vedcov zhodla, je, že sme disponovaní na život na dĺžku 100 až 120 rokov zdravého života. Prečo teda umierame v 60-ke, v 70-ke? Čo spôsobuje, že naše bezpečnostné protokoly, ktorými nás príroda vybavila, nefungujú spoľahlivo? Že máte exponenciálny nárast onkologických a neurodegeneratívnych ochorení? Že pred 50 rokmi alergie boli vzácnosťou? Dneska sa týkajú 80% populácie. Že dnes už antibiotika nezaberajú, pretože premiéra užívania antibiotík viedla k rezistencii baktérií. A prečo tieto skutočnosti nepovažujeme za zásadnú výzvu v skúmaní vírových ochorení? Alebo radšej budeme testovať vírové ochorenia, pretože môžu byť perfektnou biologickou zbraňou? A preto americký Fort Detrick a ruský Obolensk a čínsky Wuhan budú stále pracovať na plné obrátky? Pretože keď to tak zoberiem ekonomicko-pragmaticky, to vírové ochorenie je veľmi lacná, účinná, efektívna zbraň. Koniec koncov nepoškodí materiálne hodnoty, eliminuje len ten nepodstatný prvok ľudí a koniec koncov môžete ho rozprašiť aj praškovacím lietadlom. A pri intenzite leteckej dopravy a pohybe ľudí na planete za 72 hodín máte zasiahnutú celú planetu. Takže teraz stále vzniká otázka. Ak vieme, že víry mutujú a budú tu ďalej, ak vieme, že nevieme, aké budú víry budúcnosti, keď nevieme, aká bude ďalšia mutačná fáza koronavíru, tak vám zostáva ako povinná hlavná kľúčová oblasť. Posilniť váš imunitný systém. A ak mám posilniť váš imunitný systém, musím zamerať výskum na to, aby som vedel, čo ho poškodzuje, čo ho ohrozuje a čo ho podporuje. A ak máte tie výskumy, a my už ich máme, tak kľúčovou otázkou elit pravdy je podniknúť všetky opatrenia, aby som posilnil váš imunitný systém. Samozrejme, vždy bude kategória ľudí, ktorí sú vysoko ohrození a bohužiaľ sú to ľudia, ktorí sú ohrození i tým obrovským nárastom obezity a nadváhy, i tým obrovským nárastom smogu elektromagnetického, chemického, zvukového, svetelného a tak ďalej. A tí budú bohužiaľ vždy zraniteľnou skupinou pri akejkoľvek vírovej pandémii. A je jedno, či sú mladí alebo starí. A potom bude druhá, drvivá väčšina populácie, ktorej, keď umožním posilniť imunitný systém, tak v tom prípade naozaj i tie budúce pandémie budú len podobou trošku horšej chrípky. Samozrejme, toto poučenie môže byť a nemusí byť. Môžeme naďalej pokračovať v sústredení pozornosti na vývoj vakcíny, ale rád by som pripomenul osud Tamiflu u SARSu, ktorý sa nakoniec nepoužil. 36 miliard, za ktoré nakúpili vlády zásoby Tamiflu, vyšli na vnívoč a po uplynutí respiračnej doby sa zásoby Tamiflu zlikvidovali. A ak vieme, že sa vírus mení a mutuje rýchlejšie, ako my vyvíjame vakcíny, čož vám potvrdia súkromne virológovia,
tak potom si kladem otázku, či skutočne sústreďovanie pozornosti, peňazí a výskumných kapacít len na vývoj vakcíny. Je to hlavné? Až vás napadne konšpiračná teória, a prečo potom niektorí miliardári chcú, aby sa zavakcinovala celá populácia na planéte? Je to konšpiračná teória? Čo je to vlastne zač? Pretože vy bohužiaľ sa síce naočkujete v novembri voči chrípkovej pandémii, ale my vtedy ešte nevieme, aká modifikácia chrípkového víru príde. No ale ináč, hľadiska biznisu, farmafíriem je to skvelý biznis. Dokonca je to pravidelne sa opakujúci biznis. Je to jeden z bezpečných biznisov, niečo podobné ako príjem štátneho rozpočtu z dane z alkoholu a tabaku. Je to posledná obranná línia štátnych financií. A z tohoto hľadiska skutočne by nás kríza, koronavír, mala vrátiť aj k úvahám o pravdivom informovaní. O korektnom pohľade na príčiny, dôsledky a význam takýchto pandémií. Ale môj osobný, určite nesmierne kritizovaný názor bude, že pandémia koronavíru nastavila zrkadlo dnešnej spoločnosti. Z hľadiska je bezpečnosti, flexibility, reziliencie, schopnosti odolať budúcim nástrahám, ale aj schopnosti elit zvládnuť tú krízu a dosiahnuť to, čomu sa hovorí hlavný znak civilizovanej spoločnosti. Nie múdre jednanie, ale minimalizácia zbytočných strát vo väzbe na krízové udalosti postihujúce každú spoločnosť. A ak budeme minimalizovať zbytočné straty, vtedy dokážeme oprávnenosť názvu Homo sapiens, alebo dokážeme oprávnenosť iného názvu, ktoré ja používam ako Homo debilicus. Ale v tom prípade sme na voľbe. My si musíme zvoliť. Není to žiadna determinácia osudu, trest Boží ani nič iného. Je to len naša schopnosť rozhodnúť sa kvalifikovane a kompetentne. Viem, že toto môže vzbudiť zúrivé vášne. Ale prosím, musíme diskutovať o informáciách a o realite, pretože jedine informovaní sa môžeme rozhodnúť kompetentne. A ak toto prispieje k tomu rozhodovaniu, tak budem spokojný. Prajem krásny deň.